Poďte už do piče! Choďte do Ale piče! ujo! Choďte už do piče! Choďte do piče už! A ty čo si z televíze? Tak máme zaujíma. A teba poznám! Ty si vykupoval pivo na stanici. Daj si jablko. Nechcem. Daj si jablko. Nie. No, tak. A ako ste sa sem dostali? A vieš čo? Ženy, vieš čo sú kurvy? Najskôr bola zhalúbená, vieš? No, Mal som káru s dvojtáčkovým zarádením. jaký príbeh? No, No. A našla si takého cukla. čo, cukrika? Nie, takého chudáka špinavého. A Tamto všetko zo zobrala. zahrady našej. Aj úver. A peš. A keď som mu zobral na súd, tak si podplatila oného súdnika. To je svinia, čo? Neverte ženám.